robíš? Uteč odtiaľ! Ale dievčatá, čo nevidíte? Keď celkom malá bola som a večer padal tieň. Nepovedzte mi, že spiela. Keď slnko zašlo, prišla tma, vždy bála som sa, viem. Spieva! Ja schovala som hlavu a zachvátil ma strach. No Grammy Bajta mi vošepla, že pre mňa radu má. Čo sa to deje? Pravý Pinky, vždy musíš silu nájsť, k strachu čelom stáť. Viem to, tak hovorím ti, strach ťa prejde, skús sa smiať. Ha, ha, ha! Tma nie je hrozná, ja to už poznám. Tak povedz tomu veľkému strašidlu, nech zmizne. A ak si myslíš, že ťa vydesí, tak nech na to zabudne. Lebo pri tejto predstave mám chuť sa.